Využil som posledný oktobrový voľný víkend a vydal sa do Malých Karpat, kde práve vrcholila ruja Danielov. Predpoveď počasia nebola veľmi pozitívna. Hlasili zimu, dáž a vietor. Ale ani to nás neodradilo, aby sme nešli sa popozerať na toto prírodné divadlo. V piatok som končil v práci ako obvykle dosť neskoro, keďže do cieľa to bolo približne 300 km, tak hneď vyrážam na cestu a nikde sa už nezdržujem. Na dohodnuté miesto som dorazil tesne pred zotmením, kde ma čakal už Paťo. Rýchlo som si ešte nahádzal veci do batohu a po tme sme už šľapali hore lesom ku rujovisku. Plán bol nasledovný. Za tmy si postaviť bivaky a potom nájsť hodné miesto a tam si postaviť kryty, aby sme ráno pred svitaním už len si tam sadli a čakali. Na rujovisku prebehla počas roka nejaká prebierková ťažba a to prostredie už tam nebolo podľa mojich predstav. Tak nakoniec stavame kryty v spodnej časti rujoviska len kvôli prostrediu. Čo, ešte jedno ideš naťahovať? Ne, to natiahnem normálne, aby sa dalo po to sadne. Keby hálov. Abo tu dajme tak, kde je po ten strom, da ktorý vie. To chcem. Vieš, že tu na, jak sú tie stromy. Nosím nabiť telefón. Je tu potom. A tu možno, že nebude, nebo ho nehlasili potom zase. Nehlasili. To čo, Patres? Prvýkrát využitá karabinka z AliExpressu? Ne, to mám už, to som už použil. Na batovú ti iba vyseli. Ne, toto som mal normálne. Hej? Aha. Tie koliky sú najlepšie, ne? No, ale sa ohýňa, už som mohol taký zapáť. Okay. A to je lepšie, jak drevo, ne? Tak tu hľadať a sa robiť. No, tak to áno. A toto ti aj drží, aj všetko. Čakaj, zoberiem toto, počkaj. To je takto, počkaj. No, to je tiež, že sa volá Supertar Flight. No, to je útrava, ne? Je najbohatší bushcrafter na Slovensku. No, to určite. Najbohatší bushcrafter na Slovensku. No, tak vyzerá do piče. Komplet všetká vybava. Áno. Najdrahšia, aká existuje. Áno. Toto musíme mať. Áno, áno. A potom som úplne dutý do piče. Potom nemám ani živú korunu do piče.
Jebe. Vidíte tam medvedia, preláza ten plot. Som videl aj vlky, tak jak lezu. Hm? To je zosnatý, ani sa nejebe s tým do piče. No, zoskočí dole, ide ďalej. Ani sa s tým nehraje, no. Kopec. Paťo, ty si jak starý dedo do piči. Som do piče.